Dokonca s nami zostane aj pani Gabika Kovač-Turzo. Ešte raz príjemné dobré ráno. Dnes sa rozprávame o liečivých hubách, špeciálne o jednej, ktorá sa volá ohňovec a tá je skutočne úžasne zdravá a zázračná, by som mohla povedať, pretože pomáha onkologickým pacientom. Dobré ráno prajem. Áno, výťažok z tejto huby doporučujeme užívať aj onkologickým pacientom, napríklad v kombinovanej liečbe s chemoterapiou ožarovaním, kde vlastne tieto klasické onkologické liečby táto huba zosilňuje. Takisto ju doporučujeme užívať ako prevenciu zdravým ľuďom a na prevenciu vzniku buď onkologických ochorení alebo iných civilizačných ochorení. Takže ja sa vlastne o tejto hube len v superlatívoch viem vyjadrovať. Ako dlho trvá, kým pomôže človeku, ktorý má rakovinu? Závisí od toho asi, že v akom štádiu však? Takto jednoznačne to nevieme vlastne stanoviť, že za aký čas sa vlastne pacient vyzdraví alebo upraví jeho zdravotný stav. Záleží to od toho, pacient sa nachádza v ktorom štádiu, respektíve v akom štádiu je sliznica tenkého čreva, vlastne, kde sa vstrebávajú tie polysacharidy z výťažkov z liečivých húb. Má ešte nejaká huba podobné účinky ako táto, o ktorej dnes rozprávame? Je množstvo liečivých húb, ktoré sú evidované alebo registrované momentálne na svete. Niektoré majú slabší, niektoré majú silnejší účinok. Ďalšia z húb, ktorá je veľmi účinná v boji proti onkologickým ochoreniam, je na Slovensku známa pod menom takisto Reishi. O ohňovci by som povedala snáď toľko, že ho považujú za zázračnú hubu. Je to v súčasnosti jedna z najdrahších liečivých húb, ktorá sa nachádza na svete. Nemôže nám nejakým spôsobom ublížiť? Nemáme žiadne skúsenosti alebo nejakú kontraindikáciu pri užívaní tejto liečivej huby. Snáď sa môžu vyskytnúť nejaké nežiaduce účinky u tých pacientov, ktorí majú napríklad potravinovú alergiu na hríby, ale našťastie nemáme zdokumentované nejaké vedľajšie účinky. Počujem, že